Od 7. po 10. apríl trvala elektronska schadzka Nacionalného sovitu Rusnácoch, na ktorej sa hlasalo o predložených kandidátoch za nových členov Upravného odboru za vodu za kulturu v Vojvoďanských Rusnácoch. Na prešlej schádce Nacionálneho sovitu, Nacionálny sovit, členi Nacionálneho sovitu rozriešili členov Upravného odboru za vodu za kulturu v Vojvoďanských Rusnácoch. I také predkladanie bolo poslané do pokrajinskej vlády. Medzi tým bolo nám sugerované, že by sme zažlem predložili i členov, ktorých budeme menovať miesto tých, ktorí rozriešení. Odbor za kultúru dal predkladanie 12 členov, ktorí by mohli byť potenciálni členy odbora za vývršného úpravného odbora Závodu za kultúru v Vojvoďanských Rusnácoch. Toto predkladanie dáte na schádzku Sovita. Medzi tým predkladanie také, aké bolo ponúknuté, neprešlo. Mali sme len 8 hlasy za, 5 hlasy boli proti i 6 člení nehlasali. Po švitku bude otrimaná schádzka vývršného odboru Sovitu, ktorý predloží vymenjenú listinu so 12 kandidatami za členov Upravného odboru za vodu, o ktorej še potom znova bude hlasac.